Dobré ráno, Alfred. Kde sa tu beriete, Teddy? Aký Teddy? No sme na Miami Beach. Tu sa predsa nemôžete volať Gejza. Vy ste Teddy. A ja som Jennifer. Dobré ráno, Jennifer. Vaša jachta je prekrásna. Čím je poháňaná? Ale černochmi. Ste akýsi bledý, Teddy. 3 noci som nespal. Rátali sme so ženou peniaze. Ešte $5 a sme multimilionári. A vy ako Jennifer, ste nejaký No predstavte si, nemôžem nájsť kľúče od plantáží. A nebudú pod rohoškou? A vidíte, ozaj, tu sú. Vidíte, to ste celí vy. Ozaj, čo pekného čítate, Jennifer? Šekovú knižku. Už som na 41. strane. Brandy? Brandy? Brandy sa neozval už 2 týždne. Poluje na lede. Pýtam sa, či si nechcete vypiť trochu brandy. Jaj, brandy, veľmi vďačne. Veď som alkoholik. Dá má ale silu. To bude iste domáca, čo? Čo je to? Že by zase juh proti severu? To je znamenie teda. Volajú nás na obed. Ponáhľajme sa. Bude aj predjedlo. Na Miami sa v pote tvári, samí známi milionári opalujú. Na Miami Beach sladké rána sú na Miami a my dvaja úplne sami vyčerpaní. Celý deň hráme bridge na Miami Beach. Dozrieva aj napriek finančným stratám na stráňach Floridy Božole. Celé hodiny ja bankovky rátam, mám z toho na rukách možole. Už mám dosť tej nekonečnej nudy na palube zámorskej jachty. Späť k prírode! Poďte, Jennifer, a nezabudnite si plavky! Báječné. Tento kúsok mora ma stál $1000. Člap, člap. A ešte som musel doložiť aj jedny funglnové sandále. To je vodička, čo? Aha, to je život, čo? Pozdravujem ťa, rodná Florida. Počúvajte, Teddy. Nevadí, že neviem plávať? Celé noci vždy sníva sa mi, že 2 dámy letujú s nami, vľúdne dámy. Na Miami Beach Slnko praží, je skrátka v ráži a my spíme na zlatej pláži, na tom konci, na ktorom plieska bič. Na Miami Beach. Dozrieva aj napriek finančným stratám na stráňach Floridy Božole. Celé hodiny ja bankovky rátam, mám z toho na rukách otlaky. Preboha, zvoní telefon. Zdvihnite to. Asi ma volajú z golfu. Haló? How do you do, Mr. Golf? Ježišmária, to je moja žena. No, pozdravujem, my lady. Haló, Gabi, prosím? Že deti potrebujú peniaze na tepláky? Nedaj sa vysmiať. My sme multimilionári. Kúpte si, čo chcete, drahí. Kúpte si súostrovie. Lago di Argentino. Na večeru môžu byť halušky.